Dobrý deň všetci, čo sa kúkate na toto video. Rád vás všetkým vidím a dúfam, že ste si užili letné prázdniny, lebo teraz je škola a nikomu sa nechce chodiť do školy. Alebo to je povinnosť, ktorú musíme robiť každý deň. No, ale prosím, dajte mi like a odber, veď som mal niekoľko dní neaktívny kanál, tak ho poďme osviežiť. A tí, ktorí mi napíšu aj komentár, tak vám fakt ďakujem. A dneska si ukážeme tento nový update v Robloxe. Sú tu diamondy, zlato, bitcoiny a je to proste hocičo nové. Takže chcem vám to ukázať. No. Takže prvé idem ukázať banku. Keď sa chcete vúpať do banky, tak na to potrebujete bielu kartu, ktorú nájdete tuto v tejto budove, tuto niekde. Potom musíte zobrať C4. Potom musíte zobrať ešte toto, sekeru. A to je asi všetko. No, to je všetko. No a teraz normálne idete. Najprv použite tú kartičku potrebuje preto, aby ste otvorili výťah a potom tú kartičku proste tuto priložte. To otvoríme dvere. No a tu je zlato, tu sú bitcoiny a tu sú diamanty. Všetko vám ukážem, ako sa dostať. Na zlato, tak to je ľahké. Prosím, musíte iba preskakať tieto lasery, v čom som úplný noob, lebo vždy sa chytím laserom. No, konečne som sa dostal. Tu fakt, asi 5 krát som zomrel. No teraz prosím, odpalite tieto dvere. Bam. A kradíte diamondy! Za to. Pochýtite sa proste laserom. Bum! A ďalšie sú tu diamondy. Ako, vidíte tuto, že tu je takáto proste taká malá vec a keď to chcete zničiť to sekerou, tak to nezničte. A keď to chcete odpaliť tieto dvere, tak ich neodpalíte. Takže musíte ísť proste tuto. Máte ten kľúčik, to ste si už všimli na začiatku. Zoberiete tú sekoru s touto dvojkou a to proste zničíte. Budete počuť aj takýto zvuk. OK, mám to. Keď potom kľúčik použite na otvorenie týchto dverí a potom tú sekerou zničíte toto, aby sa otvorili tie sklenené dvere. OK, tak ja som ich už otvoril a poviem iba odpaliť tú stenu. No a máme ďalšiu vec. A to sú diamondy. No ale ešte som neukázal bitcoiny. Takže teraz vám idem ukázať bitcoiny, čo poviem na tom zacnejšie tuto. Takže najprv skočíme tuto hore. Tu tiež potrebujete ten kľúčik na otvorenie týchto dverí. Potom pôjdete proste sem. A tuto vám doporučujem na tento big safe, vám doporučujem, aby ste boli aspoň na to 2, lebo keď raz odpalíte C4, ten safe, tak sa iba troška pootvorí. Alebo môžete mať šťastie a sa vám celý otvorí. To šťastie je 0,1%. A potom musíte zase počkať, dokým sa vám doplníte C4 a to odpálite. Tak a teraz proste iba zoberiete bitcoiny a letíte preč. Na toto môžete použiť na bielú kartu. Tak a teraz sme si ukázali, ako vykradnúť banku. Tieto veci pomôžete vymazať. Tie vám budú úplne na nič. Ak iba budete chcieť zase ukradnúť banku, tak to si to nechajte. To je dôležité. A potom iba toto je proste všetko z tejto banky. Potom ideme kúknúť, že či tu nie sú nejaké nové auta. Really? Ja som tu... A tuto. Tu máte tak tlačítko. Čo keď kliknete, tak tu máte nové auta. Ty váro. Kámo, to je najlepšie toto úplne dole. A to je loknuté. No tak ja budem normálne starý, ja si dám toto autičko. Ja som starý normálne. Ja som starý, ja mám toto autičko, ktorý ide 1 km za hodinu.
No ideme vám ukázať barák. No toto bude na 100% zrýchlené, lebo s takýmto pomenom to tam bude veľmi pomaly. Proste dáme z toho maximum a dáme 55. To autíčko nechce. Teď sme tuto domček. Starý domček. A autíčko zmizlo. Lebo som ho vymazal. Tak ideme stavnúť dom, čo si myslím, že je nový, ale ja neviem. Poviem vám, že si myslím, že tento, že sú nové. Poviem, že a ešte tento. A ďalšie ja neviem, či sú nejaké nové. Takže spavneme si tu tento. Teraz sa musíme počkať, že kedy sa spavne. Dobre, takže už je tu spavnutý ten dom, sa už konečne urobil. Dobre, ja už som späť a teraz si ideme proste ukázať, čo to je v tomto baraku. Ako prvé tu je takýto výťah. Z druhé, kto to nevedel, tak toto môžete otvoriť. No a tu sa najlepšie schováva safe. Ale najlepšie sa tam spí. No dobre, no, tak nespí, keď tam musíte stať. No. Toto je jeden z dvoch motorov, ktorý tu je, akože. Lebo tam je druhý motor. Presne tam. No a toto je proste počítač. A toto je druhý počítač, čo keď toto kliknete, tak to tady je toto biele. Čo nič nerobí. To znova zatvoríme. No to je výťah, čo keď toto kliknete, tak idete úplne hore. No a toto hore môžeme spať. A tuto si môžeme pustiť telku. A pevne zapneme aj krp. Nechápem túto logiku, normálne. Krp nad telkou. Normálne, to je budúcnosť normálne. A na tej sledačke si nemôžeš normálne restnúť. Normálne, jak takto, normálne si tam nemôžeš restnúť. Nemôžeš restnúť. Napríklad takto. Si nemôžeš takto restnúť. To je akože čo už. No tu si môžete normálne čítať knížku, papať si normálne a to je proste dobré. A ináč, ak chcete vedieť, ako to vypadá, tieto veci v ruke, tak goldy vypadajú takto. Bitcoiny takto. Nie je tam veľmi dobrá tá grafika, lebo tam sú tie ako tie čierne. A diamondy sú takto. Na čo ich musím takto držať. Ich môžem takto normálne držať. Ale, kamo, what the ja mu kúpnite zarili. Na golde tu môžem proste zmeniť polohu. Na bitcoinov tiež. Na diamondoch nemôžem zmeniť. Počúvaj ma. Tuto som to nikde neurobil. Ni tuto tu nič není na takéto veci, ako to čo je. No, proste mi ukazuje tento update. Normálne sprcha. To je sprcha normálne. To je keď... neviem to radšej ukazovať. No, to je záchod. Ten tiež neviem ukazovať, ale umývanie ale ruky môžem ukazovať. No, tam som takto budeš umývať ruky normálne. Ešte vôbec nejde voda, ale tak si ich umývam a ide z toho normálne bublingy do toho. No, dobre. No a ináč. Teraz, čo som zistil, tak normálne tuto, keď zoberete túto krabicu hore, props, a pôjde tuto snadiť napríklad, že food, ako jedlo, normálne jedlo po česky, a po slovensky. Keď tuto pôjdete, tak toto proste máte tieto veci, tu máte coke automat.
A tu si ho dáte a môžete si vybrať kolu. Kliknite a máte kolu. Wow. Dobre, už nechcem Coca-Colu. A keď ideme dole, budeme mu ukázať ešte nejaké miestnosti také. Keď chcete, tak vám môžem ukázať nejak tú banku ešte, že ako sa to dobre vykradá, alebo vám proste poviem tutoriál. Neviem, ako vy chcete. Neviem, ale aj tak pre tých začiatočníkov asi urobím tutoriál. Veď viete, aby ste vedeli, ak vykradnú banku, keď budete chcieť diamondy a také. A poflexiť na niekoho, že ja mám diamondy a ty nie. Tak prosím, pôjdete iba k banke. Tak, teraz som dobre zaparkoval, normálne. Tak. Preto som dobre zaparkoval, ale... Ak ste sa dokázali dopozerať jak štuto, tak tuto budete presne vidieť, jak vykradnúť banku. A toto budete úplne všetko vidieť. Takže normálne tuto uvodíte. Tuto je tá biela karta na otvorenie dverí tohto výťahu. A to ešte je zelená. Na otvorenie týchto dverí a v tých dverách, tak tam je presne save. Ak chcete, tak vám tu ukážem. No proste pôjdete hore. A toto proste máte. Ja som nevypol campfire! OK, som tu a idem vypnúť campfire. Som nechal zapnúť tú telku. Tak, mám tú telku a idem dole. Idem zase do tej banky. OK, už som tu. Tak asi si zoberiete, viete, čo si máte už zobrať. Takže hojte tu a tu si zoberiete C4 a potom si tu zoberiete túto sekeru. Kvartičkou otvoríte výťah, pôjdete do neho. Idete sa na túto stranu, že nebude blízko tohto, potom proste sa kúknite na toto a supportne sa. Keď chcete vedieť, že čo je tuto, tak tam sú iba upratovať veci. No, a proste toto kartičkou otvoríte toto dvere. Potom musíte prekakať tieto lasery, ak chcete aj góly. Ja to preskočím, to je profesionál parkour. Ja som to dala, neverím, poprvýkrát som to dala na prvú šupu. Dám to jasmeť. Dobre, a teraz ideme proste aj tuto. Aha. Sekera, budeme potrebovať. Dobre, ideme to dopokaziť. Mám to! Kľúčik. Tak, znič toto. Tak. Teraz odpalíme dvere. Berete zase safe. Toto, teda diamondy. Wait! Prečo mám toto, prečo mám toto diamondy? Ja tam nechcem mať diamondy, ja mám teraz do sebe potrebné veci. No proste idete tuto. Idete tu. Dobre, spadnete, to musíte odpaliť dvakrát. Pred chvíľkou nepočuli, tak Kareli, prepáčte, ale to je tutoriál. A fakt, teraz sa možno hneváte, že to je tutoriál, tak prečo som to nedal tak, aby sme to všetci počuli. Ale fakt, prepáčte, lebo som zabudol, že mám palec na reproduktore, takže že to nebude v najlepšej kvalite. No normálne, tam môžete dať bielú kartu, alebo proste utečete na to, takto. Ja vám viete, ako idete tam normálne, ja použijem laser, aby som sa dostal tu. No, zoberiete bielú kartu, otvoríte výťah, pôjdete dovnútra, teraz vám to presne ukážem, ak som ma nepochopili. Takže teraz nepôjdete k tomuto a pôjdete ďaleko od toho, zoberiete kartu a dáte to do tohto. A potom sa proste stanete tu, no a potom idete a ste vonku, ale úspešne ste vykradli banku. No, úspešne ste vykradli banku. Jo, ahojte, ak ste dopozerali toto video do konca, tak prosím podporte toto video lajkom. Ak chcete, tak napíšte komentár, že by som mohol zlepšiť, alebo čo sa vám na tomto videu páčilo. Alebo čo ste nepochopili, by som to urobil ešte raz a presnejšie. Alebo pomalšie. Tak dobre, bez robotky sem 3 sa s vami ľúči a čaute!